dáme Romanále a Roše. Roman Galer a Roše. Toto máme pre vás celiaké veci a ceny, ktoré budeme rozdávať cez tými vynalovenými reklamy. Čo, môžeš, jasne, môžeš, a počúvať drtičky, vidíš sa do mikrofónu, hovorím, dáš niečo? No poď, povedz, porozprávaj nám. Merlin. To bola prvá deklo, teraz bola druhá. To som kúpil Michal, však. Teraz je tretia, to Adam a Roman. Adam a Roman. Adam. Je to v tvojich rukách. Výborne, začínam. No, teraz tie kvety.